pokazím vám účes. Je to vietor, čo nám pokazí účes? Dron môže. Dron, keď ti vletí do účesu, ten ti ho pokazí. Počkej, to sa volá... Pohybuje sa v showbiznise? Áno, áno, pohybuje. Tušíš, kto by to mohol byť? Ja či tuším? Áno. Opýtaj sa, či jedla pečené rebra u mňa doma niekedy. Niektoré veci mi unikli. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.